Ale ono to ide celkom rýchlo. Ale netuším, že o čo ho chytím. Sledujete hardcore action. Navijakovú action. A však ja ho dám až len tam do piče. A to som ešte ani polka odmotaná, sleduj to. Tu. No. No ideme, počkaj, ja musím vlastne pridať plyn, to som ešte nerobil. Však nejde ani naviak, nejde ani auto, ty kokos. Ja mám to koleso zaseknuté tam v tom otvore, vieš, počkaj. A. Čakaj teraz. No, poď. Aha, keď pridám plyn, tak on automaticky vypne ten navíjak. Takže nemôžem ísť a navíjať. Kokos, ten stromček sa... No. A. Ej. Takže takto, pozri sa, ja si ten strom takto pritiahnem kúsok, vidíš, jak sa zohol strom. A teraz, skôr než sa vyrovná, tak ja kúsok pôjdem za autom. Hahaha, to ide.